kavičko. Môžem prejsť takto? Tento vlog nebude o tom, že sa tu budem prechádzať, ale hodil som na storku takú anketu, nie je to anketa, ale hodil som na storičko taký obrázok, že vy sa budete pýtať, koho chcete, čo chcete a oni vám odpovedia v tomto vlogu. Ale kým sa tie otázky nazbierajú, tak vám zatiaľ ukážem, čo máme nové na druhom poschodí. Áno, telka je dole zo steny a vlastne celé to štúdio alebo tá miestnosť už neexistuje, pretože celé toto druhé poschodie sa prerába, potom sa sem nasťahuje prvé poschodie, prerobí sa prvé poschodie, my sa nasťahujeme na prvé poschodie a znova budeme točiť lámu v štúdiu, ale už v novom. No a už to bude asi aj bez tohto nášho krásneho kvetu. A túto sobotu vychádza Lama s Janom Lašakom, bol to veľmi, veľmi vtipný host, takže si myslím, že to bude dobrá časť a tu je nejaký kúsok z nej. Ty si bol aké dieťa, ty si nikdy nemohol byť takže hašterivý alebo taký nejaký, ty si vždy bol podľa mňa taký... Vieš čo, ja som bol dieťa, ktoré bol, my sme mali tie pochvaly a pokarhania sme mali v onom okay. škole a ja som mal na pochvalách aj na pokarhaniach, ja som bol všade. Aha. Ja som bol prvý v zbere papiera a ja som bol prvý, keď sa kradli jablka. To je jaký švák, ako gaštány všetko, gaštány zbiera všetko. Nazdar kľúčáci. Servus. Ahoj. My sme vznikli oficiálne a neoficiálne. Oficiálne sme vznikli jedným malým klamstvom, lebo som povedal, že idem vysielať do telky ranné vysielanie. A že už sa musí teda rádio rozhodnúť a vtedy povedali, no dobre, tak už budete vysielať vy dvaja, Junior a Marcel. My sme chceli vysielať spolu, lebo my sme si to vyskúšali na viacerých festivaloch, kde sme sa v podstate tak trošku ako keby náhoda nás dala dohromady. Robili sme také veľké festivaly, kde chodilo naozaj veľmi veľa ľudí, dokonca vtedy bol rekord na Duchomke, nejakých 13 000 tam bolo. Počkaj chvíľu. Tam nám to išlo, no. Tam nám to išlo, zrazu tá chémia zafungovala. Že je za tým chémia a druhá vec je, že poznáme sa odkedy ty si odišiel, keď ja som prišiel. Aha, no a? Jednoznačne, samozrejme. Mikromlka je tam, stále. Kde? V depozite. V depozite. Hneď vedľa bicí. Ja do Sládkovičova na právnicku. Ale len 2 týždne, ale je PhD. Ja som prešiel FFPU. Ja som prišiel... tam do školy, teda hlavne na internát, kde bolo zákaz vodiť si psi, návštevy a boli tam 3 mená, ktoré mali zákaz na internát. Bol tam Drost, Ríšo. Áno. Neviem kto a Marcel Forgáč. Povedz, ako si lyžoval. On je statier totiž to, on je Tatranec a v Prešove musel aj na intraku lyžovať. Snehový hasiací prístroj pomáha, keď máte lyže. No. Ale to nie je vôbec pekné, ani to nie je návod. Fakt to nie je pekné. To nebolo pekné. Ale to treba skúsiť, aby sme my vedeli povedať, že to už nerobte. A potom prišla vrátnička. My sme boli celkom v paráde. Pani Bodkovaná? Nie, v okuliaroch. A už sme boli v takom laufe, že už išiel aj ďalší. A ju zobral. Nie, ale ju prestriekali, ale to nebol snehový, ale práškový. To bolo jak vo filme, on si dala dole okuliare, mala len. Z Horných Otrokoviec. A Horné Otrokovce sú pri? Horné Otrokovce sú medzi Radošinou a Hlohovcom, laicky povedané. Nádherná dedina. Thank you. Prečo nie? Takže je to v hre? Jasné, keď to bude pre deti urobím čokoľvek. Ty si správny muž. Ľudia sa pýtajú. Ježišmarja, kde mám nohy? Hej, že kde máš nohy z tej fotky? Ja som to študovala, neviem, niekam odišli, ale ja som tam bola. Nie, ty tam máš nohy, len ty si stála na široko a tie nohy splynuli s pozadím, no. Ten Boris všetko vie. Tyko. Takže on máš nohy, len to je taký očný klam. Je to presne očný klam. Tu máš nohy. To sú moje nohy? Yes. Bieš ich zúžiť? Ďakujem.
Takže toľko k mojim nohám. Fúha, máš nejakú inú otázku? Nie, toto je jediné. Vieš prečo? Pretože tu robia ľudia, ktorí majú veľmi podobnú krvnú skupinu. Nezáleží na farby pleti alebo sexuálnej orientácii nášho generálneho riaditeľa. Záleží na tom, že tí ľudia si rozumejú, pretože majú veľmi podobný chromozón radosti, šťastia a pozitívnej energie. A preto tu môžu robiť. Marek, prosím ťa, povedz mi, kam ideme a čo ideme zobrať? Ideme na druhú stranu Bratislavy zobrať bežiaci pás. Znie to tak troška športovo, ale ideme ho zobrať za účelom tým, že v rádiu sme mali súťaž s Legom, alebo teda súťaž o zájazd do Disneylandu. Legolandu. Výherca môže byť len jeden. Výherca môže byť jeden a budú súťažiť tak, že budú behať po páse s legovými kockami. No my tam to Lego budeme sypať. Sypať, jasné. A koľko toho Lega máme? Máme strašne veľa. Matúš, môj syn, daroval zo pár kúskov, ešte o tom nevie. Ale už aj Marcel sa prislúbil, že donesie celú škatuľu, jednu veľkú Lega, takže bude to veľa. A oni budú, počkaj, ale to je ešte veľmi dôležité, oni budú bosí behať po tom Legu. Čiže sa budú tváriť podľa mňa ako tí zlodeji zo Sám doma. Zdravím. Hej, mission complete. A chcete to aj poskladať rovno? Áno. Napumpované. Však? Neviem, ty kokos, či nemám tie mliečne žľazy nejaké také. Myslíš ginekomastiu? Si ready? No mňa už ide. Mala odmenu zlata. Moli, ty si hrdinka. Moli, a miesto?